keď máš dopyt po tejto veci, tak ten náklad to není špatné slovo. Akože, hej, že no, ale keď si pozrieš akože výkazy niektorých veľkých firiem, tie povedzme emisné povolenky a rôzne ďalšie, to je výrazná nákladová položka. Je. Takže ale keď... A videl som elektrické auto, ktoré by som si bol ochotný kúpiť. Akože. Napríklad, ale toto už nie je retorika iba Filipa Turka. Toto je retorika už SAS alebo ODS, ktoré sú členmi frakcie reformistov. V zásade nevie proste túto tému nejakým spôsobom uchopiť a jediné info, čo má, tak možno maximálne od nejakých lobbystov. Zabudli trošku sa na to pozerať skrze to, že sú to nejaké mocenské záujmy a ak by som bol proste Rusko alebo Čína, tak jednoducho by som posielal peniaze všetkým zeleným. Som ťa transformoval. Na chvíľu, len na chvíľu. Taká vtipná vec, že vlastne ten Green Deal nebol ešte zatiaľ skúšaný hospodárskou krízou. Počas finančnej krízy mohlo fungovať alebo nie? A teraz možno sa zhodujeme, že úplne nie, lebo... No, 100% nie. Vážení poslucháči, vítajte u 4. epizóde našeho podcastu Dve strany mince. Dneska klasicky s Danom budeme rozoberať ďalšiu palčivú tému, a to energie z obnoviteľných zdrojov a ich vplyv na ekonomické prostredie Európskej únii, ale najmä Slovenska. No poďme na to. Ja som robil nejaké analýzy, tak si ich môžeme dneska prejsť a môžeš mi ich teda ohovoriť. Horím nedočkavosťou. Už sme našli potlesk, výborne. Takto, ja tu dneska budem celý deň vlastne, dá sa povedať, v roli takého diablovho advokáta týchto, dá sa povedať, populistických politikov, ktorí to akože vyslovene spájajú Green Deal s Hitlerom. A tam zaznieva... To neviem, či slovo Hitler môže ísť na YouTube. To bude rakúskym maliarom. S rakúskym maliarom. A jeden z ich argumentov proti tomu je, a v zásade sa proti nemu nedá namietať, tie vplyvy Green Dealu. Na Slovensku to až taká téma v tých eurovoľbách nebolo ako napríklad v Česku. Úplne to prevalcovalo. Jasné. Žijem sa teraz do role ideológie Filipa Turka a hnutia Áno a motoriste Sobie samozrejme. A tie argumenty zneli následovne. Je naozaj veľmi ťažké zachraňovať planétu cez obnoviteľné zdroje palív, zákaz automobilov so spaľovacím motorom, a keď čínske a indické fabriky vylievajú všetok svoj odpad do svojich najväčších riek. Takže, áno. No akokoľvek sa na to pozeráme, tak Európska únia tvorí 8% CO2 celého sveta. Proste môžeme ísť na 4%. Uh-huh. Ale stále je to proste pokles o pár percent. Proste tá idea za tým není blbá, proste, že byť takým príkladom a že nejakým spôsobom ten dopyt ponuku proste nejakým spôsobom ovplyvniť aj na tom svete, ale podľa mňa sme zabudli trošku sa na to pozerať skrze to, že sú to nejaké mocenské záujmy a ak by som bol proste Rusko alebo Čína, tak jednoducho by som posielal peniaze všetkým zeleným lobbystom, lebo je to neskutočne pre ne výhodné. Akože, hej, ten objem tej výroby tých batérií, tých elektromobilov a tak ďalej v tej Číne, tam oni vyrábajú proste, majú pod palcom suroviny na výrobu, myslím, že 95% batérií na celom svete. Ako to je neskutočný monopol. Niečo podobné je so solárnymi panelmi proste. Oni tú dnešnú technológiu tých solárnych panelov vyšpičkovali, proste tú cenu znížili tak nízko, že všetci výrobcovia solárnych panelov mimo Číny v zásade krachujú. Akože vplýva na to a to, že oni tam proste poslali strašne veľa dotácií, ten štát proste sa zadlžil, tie banky sú neuveriteľný dlh majú tie banky. Čínske banky pre predstavu majú 3-krát väčší dlh ako je HDP Číny. Uh-huh. Hej. O Amerike hovoríme, že je neskutočne predĺžená, ale tam ten bankový sektor vytvoril pôžičky asi 1:1 ku HDP. Čo je akože diametrálne iný pomer proste.
Hej? A chcel som ti povedať, že ono to bolo umelo spravené proste, že oni mali cieľ proste obsadiť tento hospodársky segment, ale ide o to, že no tak ako to teraz uchopiť? Ja nie som nejaký akože, že by som bol proti zeleným technológiám alebo proti akože tej politike. Podľa mňa tá tretia energetická transformácia sa udeje, aj sa v zásade musí udiať nejakým spôsobom, že dáva to zmysel proste, aby sme nemali problémy so smogom ako vo veľkých mestách, aby proste sme si tu netrávili, akože že tie negatívne externality, na ktoré sme sa posledných 100 rokov nepozerali, tak tam podľa mňa určite sú proste všelijaké mikroplasty a neviem čo. Akože. A tie sú prítomné priamo, povedzme, v tom zdroji znečistenia, že napríklad mesta so smogom, áno, to môžeme vidieť v Číne, kde naozaj to znečisťovanie je vo vysokej miere a že to životné prostredie je tam horšie. Nie je to, a tu teraz sa musím odkloniť od dnešnej svojej linky a svojej ideológie. Som ťa transformoval. Len na chvíľu, ale že naozaj akože, že to nie je vyslovene, že celá planéta trpí znečisťovaním niektorých. Naozaj, keď sa pôjdeš do Rakúska, Švajčiarska, cítiš tam, že to ovzdušie je iné. Je iné, no. A celá tá kvalita vlastne ovzdušia, dá sa povedať. No, podľa mňa kľúčové je to, že ako hospodársky sa na to pozrie. Lebo politika to je jedna vec proste, tam je ideológia, akože to nemá nič spoločné proste s nejakým hospodárskym proste niečím, proste však tí politici akurát tak ničia hospodársky rast. Hej, že žiaden politik nikdy nespravil žiaden zákon, ktorý by zlepšil hospodársky rast, len znížil proste negatíva predošle, ak sa mu to aj podarilo, ale väčšine sa to nepodarilo. Ale chcel som povedať to, že Adenauer, akože keď máme ísť akože... No to hej, ale skôr proste on znižoval ten zlý prístup tej politiky k tomu hospodárstvu, ako ktorý bol predtým, alebo ako by som to povedal, že proste s týmto ja úplne nesúhlasím. No dobre. Ja mám vyslovene akože... Takto, ja som to myslel v takom zmysle, že ja neviem, Reagan mal super proste vplyv na hospodárstvo, ale ja to beriem tak, že proste, že najväčší vplyv mal, že znížil dane proste. No a čo sú tie dane? No však tak to boli nejaké rozhodnutia, ktoré pred ním spravili tí politici. A jednoducho, že ten vplyv tej politiky na ten hospodársky rast, že nepridáva, iba že menej berie, ako keby. Takto filozoficky. Hlavný faktor hospodárskeho rastu je trh a podnikatelia. No ale to si krásne teraz povedal, že na toto by som chcel nadviazať, že jednoducho my by sme sa práve cez túto optiku mali pozrieť aj na tú transformáciu. Jednoducho, teraz som čítal krásnu analýzu, že to, čo som vravel, že spravila tá Čína v tých solárnych paneloch, to je ultimátny monopol. Akože to je, ako všetky firmy, ktoré robili solárne panely mimo Číny, tak v zásade vykapali, alebo sú v strate. Uh-huh. Ale ide o to, že to môže byť aj ich záhuba, pretože sa vyvíjajú nové technológie v tých solárnych paneloch a práve akože na špici toho high-tech akože vývoja tak je Amerika a šťastie aj Európa, ale to je veľmi slabúčké. Ale ide o to, že môže sa stať taká vec, že oni tým, že oni vlastne to hospodárstvo znásilňovali, že proste tam liali akože dlh, tak jednoducho možno, že sa preinvestovali v jednej konkrétnej technológii. Že ak by sme ich vedeli ako keby, že predbehnúť nejakou lepšou technológiou, tak jednoducho, že nám nedáva žiaden zmysel investovať do súčasnej technológie solárnych panelov. To proste už je zabraté to Čínu. Akože tam budeme ich len dobiehať a ani ich nedobehneme. Ale my by sme to mali celé obísť a že vlastne aby sme im nechali vyžrať to, že sa proste preinvestovali. Pretože keď investuje štát, tak tam nie je proste tá spätná väzba, akú má podnikateľ a jednoducho môže robiť väčšie chyby. Nevrajím, že viac, môže robiť aj viac, ale väčšie. Poďme byť veľmocou vo vodných elektrárniach. No tak ja som za mne sa vodné elektrárne sa mi veľmi páčia. A sú zaujímavé, že oni dokonca, niektoré z nich sú aj regulovateľné. A to vidím ako
ako jeden z... Však môžeme sa posunúť do toho jadra, že ja vidím akože vodné elektrárne ako zelený zdroj, ktorý môže riešiť našu závislosť od fosílnych palív, keď sa to spraví dobre. Ale musí byť fakt veľa. Áno, s vodnými elektrárňami ja v tomto tiež vidím. Akože a myslíš, že sa to dá robiť aj nejak udržateľne? Že proste, aby to aj fungovalo a aby aj sa neničili tie biotopy? Lebo viem si predstaviť, že keď komunisti stavali proste tie veľké elektrárne, tak ultimátne srali na ten biotop. Áno. Tam je cesta malých vodných elektrární, ktoré sa vedia krásne akože žiť v symbióze s prírodou. Samozrejme, že pozrime si, ja neviem, vodné dielo Gabčíkovo a tieto akože, tak jasné, že zásah, tam sa to vystávalo a tam je ten zásah do natúry obrovský. Ale tie malé vodné elektrárne, ktoré akože dokážu vyprodukovať slušné množstvo elektriny, hlavne keď ich je veľa. No. V tých severských krajinách to majú krásne rozpracované. Tak tie sa vedia krásne akože žiť v súlade s prírodou. Ak sa vystávajú dobre. Na dobrom mieste, ale to je akože tá nevýhoda oproti veterným panelom, kde vlastne akože v zásade ty potrebuješ na to povolenie, nemôže to byť hoci kde, ale v zásade vieš to vystavať hoci kde. To isté solárne panely. Takže ako áno, malé vodné elektrárne sú, si myslím si, že cesta v tomto. Ale vráťme sa teraz ku... Tak aký je podľa teba nejaký kompromis? Dať nejak do nejakej prírodzenej rovnováhy fosílne a zelené energie? No otázne je, že aký máme cieľ. Že jednoducho, tak ak máme cieľ proste znižovať CO2, tak mne sa páči akože nápad, že jednoducho sfunkčniť trh s povolenkami a mať nejakú certifikačnú agentúru, ktorá jednoducho môže certifikovať, že koľko, ktorý spôsob zachytávania toho uhlíku alebo aký zelený zdroj, koľko toho CO2 ruší alebo ničí proste z toho pomyselného množstva a nechať to na trh, že kto jednoducho vymyslí či už efektívnejší zdroj zelenej energie alebo nejaký spôsob zachytávania toho uhlíka. Ale stále nesmieme zabúdať, že to je neskutočne komplexná vec a jednoducho nejaký aktivistický europoslanec v zásade nevie proste túto tému nejakým spôsobom uchopiť a jediné info, čo má, tak možno maximálne od nejakých lobbystov. No ja sa stále neviem nejak dopracovať ku odpovedi. Ja som si pozeral, že či niekto to nebude vedieť vysvetliť práve z tých politikov, čo sú na druhej strane, že, ktorí vyslovene obhajujú každé opatrenie spojené s Green Dealom. A to je to, že nesie to aj nejaké ekonomické výhody, ten Green Deal, alebo je to naozaj len ideológia? Takto, že je to náklad. Je to proste... Je to určite náklad, zároveň my sme akože nemonetizovali negatívne externality, ktoré proste máme zo špinavých zdrojov energie. Ono je to také veľmi komplexné, pretože keď ideme do tej filozofickej roviny, tak čo je to náklad proste, hej, že cena není určená proste nejakým centrálnym plánovačom, proste to je dopyt, ponuka. Takže keď máš od ľudí, ktorí majú proste slobodnú vôľu a neviem čo proste, tak keď máš dopyt po tejto veci, tak ten náklad to není špatné slovo. Akože, hej, že ale keď si pozrieš akože výkazy niektorých veľkých firiem, tie povedzme emisné povolenky a rôzne ďalšie, to je výrazná nákladová položka. Je. Takže ale keď tvoj zákazník chce mať produkty, ktoré jednoducho spĺňajú nejaké očakávania, tak ty tú nákladovú položku vieš presunúť na toho zákazníka, ktorý to chce. No ale zase otázne je, že či to chce. Zase sme pri tom. Je to nákladová položka, ktoré firmy pochádzajúce z iných ekonomických veľmocí nemajú. Presne. No podľa mňa sa v blízkej dobe ukáže, že či to ten európsky zákazník chce alebo nechce. Pretože ak to nechce, tak to je centrálne plánovanie. Zase sme pri tom. No. Akože
je to taká ťažká otázka proste, že ja to mám tak v hlave rozdelené na veľa rovín, že on má veľmi veľa rovín, napríklad spracovanie odpadov, to je podľa mňa časť toho dílu nejakého zeleného, ktorá jednoducho není čistý náklad proste, že my s tým odpadom musíme niečo robiť, akože hej, že to skladkovanie to není v zásade nejaké riešenie, akože dlhodobé, pretože toho odpadu je stále viac a viac a jednoducho uniká do prostredia tie veci, takže proste riešenie nejakého odpadu to je normálne akože rozumná záležitosť. Otázne je, že či je rozumná záležitosť napríklad rušiť autá so spaľovacím motorom, ktoré už spĺňajú Euro 7, proste, kde pomaly z toho výfuku môžeš dýchať. Ako. K tomu sa dostaneme. Toto je ďalšia vec. Áno, otvoril si tú tému tých spaľovacích motorov. To je opäť ďalšia vec, ktorú títo politici, ktorých som menoval, skrátka opäť prirovnávali Európsku úniu ku rakúskemu maliarovi a tie efekty sú perfektné. Tak je to pomerne naozaj regulácia zasahujúca do tých základných hospodárskych pilierov už len Slovenska, kde automobilky tvoria značnú časť slovenského HDP. No podľa mňa, keď začne klesať dopyt po autách, ktoré sa vyrábajú na Slovensku, tak to začne byť téma. No samozrejme. A podľa mňa k tomuto smeruje. A pozrime sa, v Česku je to samozrejme podobné. Škodovka je tu najväčší zamestnávateľ v krajine. Myslím, že z Mladej Boleslav mal Filip Turek jeden z najviac voličov. Áno. Toto som tiež pozeral, túto štatistiku. Náhoda. Krúžime okolo neho. Ja myslím, že nie. Napríklad, ale toto už nie je retorika iba Filipa Turka. Toto je retorika už SAS alebo ODS, ktoré sú členmi frakcie reformistov. A oni to tiež vnímajú ako problém. Koniec výroby do roku 2035 a úplný zákaz používania do roku 2050 je vplyv nielen už len na tú ekonomiku, ale naozaj, jak to radie títo politici prezentujú už zásah do toho tradičného spôsobu života, na aký sme v Európe zvyknutí. Takže je tam, myslíš si, že priestor alebo priam nutnosť ku úprave? Vieš čo, ja som včera pozeral Hyundai Ioniq 5, čo je proste nádherné auto, o ktorom som vôbec nevedel, mi to kolega ukázal. A videl som elektrické auto, ktoré by som si bol ochotný kúpiť. Akože. Vtip je v tom, že to elektrické auto simuluje spaľovací motor. Takže je to ťažké. Proste. Je to o tom dopyte a ponuke. Proste ja si viem predstaviť, že kebyže tie elektrické auta idú týmto smerom ako ten Hyundai, takže proste by tam bol ešte aj iný dopyt ako len proste centrálne plánovanie. Ja si inak hovorím, teraz si dal jeden taký praktický prípad s Hyundaiom. Ja teraz som zaregistroval vlastne Elon Musk, ktorý by si nad týmto, som si povedal z prvej vedy, on by si na tomto mal medliť ruky ako najviac zo všetkých. Že vlastne akože Európa mu tu vytvára akože dokonalý trh. On teraz ide akože do veľkej vojny s Európskou komisiou. Nie kvôli tomuto, kvôli iným veciam, ale aj na toto on akože našiel akože milión pripomienok. Videl som, že sám kritizoval tieto regulácie, čo akože je zvláštne. No je to zvláštne a ten big picture proste není taký jednoduchý. Proste, že ja chápem akože takto, že fosílne paliva, ak teda civilizácia nejak neskape, tak jednoducho to budú v zásade navždy. Ako sú segmenty, teraz myslím mimo dopravu, kde proste tie fosílne paliva nie sú nahraditeľné. Ako teraz hovorím o výrobe, ja neviem, ocele, výrobe hnojív akože, a rôznych chemických látok. Hej, že
to je fakt je to zložité, akože vyrábať rôzne produkty, kde sme dostali, že my si ani nevšímame, že strašne veľa produktov neuveriteľne zlacnelo za posledných 100 rokov. Proste. Že ty si nemal vôbec takéto super, ultra sofistikované hnojivá akože pred 100 rokmi a v zásade za veľa z týchto inovácií môže vlastne Nemecko, ktoré vlastne počas druhej svetovej vojny malo strašne málo ropy. Respektíve skoro žiadnu, ale mali veľmi veľa uhlia. No a oni neuveriteľným spôsobom dokázali inovovať, čo sa týka výroby rôznych produktov od benzínu cez rôzne plyny až po paralén proste z tej ropy. Hej? A neuveriteľne vlastne rozvinuli si tú ekonomiku, pretože oni akože boli vo vojne, nemali ten prístup k tej rope, tak museli proste inovovať. Hej? Takže oni zobrali to uhlie, rozbili ho vlastne na menšie molekuly, ako bolo v prírode a potom ho naspäť sa naučili vlastne skladať podľa toho, čo chceli vlastne na tom výstupe. No a ten big picture je vlastne, že využíva tie fosílne palivá na výrobu a nie na energiu. Hej, že proste využívať ich tam, kde sú nenahraditeľné a nie tam, kde sú nahraditeľné. Ako. No a toto, čo som teraz povedal, tak sa tu dosť radikálne líši akože od tej ideologickej retoriky, pretože ako nikto neprišiel na to, že ako proste bez pádu civilizácie vyrábať také množstva ocele, také množstva hnojív, proste také množstva látok, ktoré ani si nevšímame proste v našom svete alebo v našich životoch a pritom sú skoro za nulu proste. Hej? A za to všetko akože vďačíme tej rope. Ako naša civilizácia je celá postavená na raste z fosílnych palív. Akože všetko. Dneska, čo tu používame, tak bolo proste na tento mikrofón bol pár lyžičiek ropy použitých, na tento panel bol pár lyžičiek ropy použitých, proste tuto v stavebníctve sa používali fosílne palivá. Hej, a to sú veci, ktoré v mnohých tých procesoch sú nenahraditeľné. Samozrejme, niekto môže povedať, že ale veď už sú rôzne vodíkové pece na oceľ proste vymyslené. No, sú laboratórne vodíkové pece, ale jednoducho naša civilizácia spotrebovala tak strašne veľa ropy a tak strašne veľa ocele, nie ropy, že jednoducho vo veľkom meradle sú nepoužiteľné akože tieto technológie. A my si neuvedomujeme, že rast HDP je priamo úmerný akože použitiu ocele. Že už v západnej krajine už narastá proste proces recyklácie a tak ďalej, že už to až tak strašne nerastie, ale jednoducho, keď Afrika alebo Ázia bude chcieť sa dostať na úroveň hospodárstva, akú máme my, tak nevyhnutne to bude nutné vyrábať strašne veľa ocele. No a teraz je otázka taká, že či to je taká morálna dilema, že či jednoducho my si budeme tu na tú oceľ recyklovať a budeme v pohode a tým chudákom v Afrike proste a v Ázii vlastne ich necháme živoriť proste na tej úrovni, na ktorej sú, alebo jednoducho budeme používať tie fosílne palivá na výrobu a vymyslíme spôsob, ako nahradiť proste to v tej energetike alebo v tom pohone. Takže aj takto sa dá na to pozrieť, že jednoducho, že OK, tak chceme potiahnuť tú Afriku hore, tak sa pokúsime čo najmenej používať tie fosílne palivá ako zdroj energie a viac ako zdroj materiálu. OK, vráťme sa z Afriky do Európy a nejak by som to uzavrel. Takže dám ti ešte, zatiaľ nie som úplne presvedčený o tom, že naozaj celý Green Deal by sa nemal hodiť do koša, ale skús presvedčiť ešte mňa ako presvedčeného pravičiara, ktorý volí motoristé sobie, ak by som bol občanom Českej republiky, že Green Deal stále zmysel má. Jeho možno treba upraviť, ale že skrátka nie je to ideológia podobná vlastne ideológiám, o ktorých sme rozprávali a Greta Thunbergová nie je rakúsky maliar. No, áno. To si mi dosť ťažkú úlohu dal na 2 minúty.
Ale ja si myslím, že na tieto politiky sa netreba, a to nehovorím len konkrétne o Green Deal, ale aj o rôznych ostatných politikách zelených, že sa na to netreba pozerať ako na nejaký ideologický balíček. Respektíve ono tu môže byť aj ten ideologický balíček, ale treba to tým pádom zreformovať, akože ten ideologický balíček, rozdeliť to na rôzne časti, proste, ktoré môžu sa aplikovať rôznou rýchlosťou, že podľa mňa ten prvok toho centrálneho plánovania v tej akože v tej zelenej politike je neskutočne je neskutočne škodlivý aj pre tú samotnú zelenú politiku. Že jednoducho veci by mali mať nejaký prirodzený proces. Samozrejme, treba tie externality nejakým spôsobom zhmotňovať, ale na to existujú aj normálne tržné procesy, ako toto spraviť. A jednoducho treba sa na to oprieť skrze technológie a skrze to, na čom proste tá Európa za posledných 200 rokov proste vyrástla, že proste dať tam ten a nie jednoducho ten čínsky centralistický alebo sovietský prístup, ktorý bude maximálne, ono bude pravdepodobne viesť vlastne k výstupu, ktorý bude vlastne proti tomu Green Dealu, pretože tam je ten vtipný, taká vtipná vec, že vlastne ten Green Deal nebol ešte zatiaľ skúšaný hospodárskou krízou. Hej, že ako náhle ľudia keď majú úspech, tak za to vinia seba. Hej, to je jasné. Proste, keď sa mi niečo podarí, tak ja som super, ale keď sa mi niečo nepodarí, tak sú na chybe tí ostatní. Uh-huh. Hej, a jednoducho toto, keď sa stane proste v celej ekonomike, že proste príde hospodárska kríza, tak sa bude hľadať proste obetný baránok. Či už za to môže, alebo nemôže. No a keď sa ten Green Deal alebo tá zelená politika neuchopí konštruktívnym spôsobom, ktorý môže prečkať aj nejakú hospodárskú krízu, tak to môže naopak úplne zabiť tú tému v zásade navždy. A môže to mať potom proste, lebo tak nejaké indície nám môže dávať už len tu, ktorá bola krátka, tie extrémne vysoké ceny energií. A to už bolo vlastne obdobie, na ktoré Green Deal nejak priamo vplýval. No, ale šaty mali prachy to sanovať. Aha. Len ide o to, že keď príde finančná kríza, tak to tie štáty nebudú vedieť sanovať. Jasné. Len či z toho sa nedá vybrať niečo, že či by to počas finančnej krízy mohlo fungovať, alebo nie. A teraz možno sa zhodujeme, že úplne nie. Lebo 100% nie. A podľa mňa čím viac tam budeš dávať toho centralizmu, tak tí ľudia to budú vidieť proste, že lebo zelená politika sama o sebe je dobrá. Aj proste obnoviteľné zdroje energie. A dneska sme tu povedali o pár pekných príkladov. Super sú tie vodné elektrárne alebo spracovanie toho odpadu. Ale ty potrebuješ smerovať tie motivácie, aby sa tam proste prejavila tá slobodná vôľa, čo sa prejavuje proste na tom trhu. Proste, keď si idem túto kúpiť do samoobsluhy chleba, tak proste si ho vyberiem nejakým spôsobom. Tak ono takýmto spôsobom by malo fungovať aj tá zelená politika, že jednoducho, že by to malo vlastne rušiť tie externality, ktoré dneska neboli nejakým spôsobom monetizované alebo v minulosti. A vlastne by si mal ako keby že vysvetliť tým ľuďom, že prečo je v konkurenčnom prostredí lepšie proste brať elektrickú energiu od nejakej firmy, ktorá investuje do obnoviteľných zdrojov, napríklad. Hej? Ale ide o to, že čím viac tam dáš toho centralizmu, tak tým menšia je tam vlastne tá spätná väzba medzi tým a stráca proste, a jediné, čo ti zostane v tom systéme, je to centrálne plánovanie. No a to centrálne plánovanie, keď bude odskúšané tou ekonomickou krízou, tak to nemusí dopadnúť dobre. To je takto na zhrnutie. Takže vážení poslucháči, takto sme to dneska krásne uzatvorili a no mohli by ste to zazdieľať, lebo treba ten kanál nakopnúť. Áno. Ak to sem niekto dopočúval, hej, ale tak minimálne určite niekto, hej. Budeme rozoberať ďalšie takéto zaujímavé a hlavne aktuálne témy. Ďakujem, Dano, že
sme dneska si o tomto takto krásne mohli pokecať, že si dal tú námahu a preštudoval analýzy. Ja som takú ťažkú úlohu nemal, ja som si pozrel vyjadrenia Filipa Turka. Ja som to mal o mnoho ľahšiu situáciu. Takže ďakujeme a budeme sa tešiť na budúce. Super, díky.